Strelecká komisia Slovenskej poľovníckej komory má na starosti komplet celé strelectvo a vlastne zastrešuje 64 tisíc poľovníkov po stránke tej streleckej. Ak chce občan byť poľovníkom a vlastniť poľovnú zbraň, musí v prvom rade tým poľovníkom sa stať, tým pádom zložiť vlastne skúšky o prvý poľovný lístok. A na základe poľovného lístka môže u nás v rámci samotnej skúšky, ktorá je daná vyhláškou, zložiť tzv. Doplnkovú skúšku, ktorá ho oprávňuje na to požiadať si o zbrojný preukaz skupiny D, teda na poľovné účely. V prípade, že chce mať aj inú skupinu, napríklad tomu A, už bude musieť túto skúšku samostatne robiť na príslušnom inšpektoráte polície. Musí byť vyšetrený svojim obvodným lekárom a takisto musí mať raz za života tie psychotesty, ktoré ho oprávňujú držať poľovnú zbraň. Novopečený poľovník musí každý rok absolvovať kontrolné streľby po dobu 3 rokov a potom vlastne každý poľovník v rámci evidencie tej svojej príslušnej obvodnej poľovníckej komory absolvuje kontrolné streľby každých 5 rokov. Strelecká komisia vlastne robí kurzy tzv. Streleckých inštruktorov a rozhodcov s oblastnou alebo s okresnou pôsobnosťou. Tieto potom oprávňujú robiť aj samotného inštruktora pri streľbách na prvý poľovný lístok alebo potom pri tých kontrolných streľbách. Každá úvodná poľovnícka komora má minimálne zazmluvnenú svoju streľnicu, kde sa vlastne vykonávajú kontrolné streľby, kde sa vlastne vykonávajú príslušné tie športové aktivity poľovníckeho strelectva. Usporiadame vlastne oblastné majstrovstvá, to znamená, že jednotlivci, ktorí sa zúčastnili okresných majstrovstiev, sa môžu zúčastniť aj majstrovstiev oblastných, na ktorých delegujú príslušné obvodné poľovnícke komory a potom vlastne tí najlepší z najlepších sa zúčastňujú majstrovstiev SPK.